Napadlo vám niekedy, že aj na Slovensku môže vzniknúť niečo, čo ešte nikto na svete nedokázal a čo spôsobí revolúciu v energetickom priemysle? Možné to je. A dôkazom toho je slovenská firma GA Drilling, ktorá vyvinula a vyrobila technológiu plazmového vŕtania. Tá umožní dostať sa do obrovských niekoľkokilometrových hĺbok zeme efektívnejším a lacnejším spôsobom ako doteraz. A dokonca dokáže vydolovať energiu z hlbiny našej planéty a využívať ju ako elektrickú energiu. Viac sa o tejto technológii a o tom, ako sa dá uspieť aj v našich podmienkach, porozprávam so zakladateľom a riaditeľom firmy GA Drilling Igorom Kocisom. Prajem vám pekný večer. Dobrý večer, prajem. Pán Kocis, tak technológiu, ktorú ste vy vyvinuli a vyrobili, by mnohí možno mohli považovať za sofistikovanú, lebo taká naozaj je. Čo teda vlastne robíte a aké to má uplatnenie v priemysle? No my sme pred zhruba 9 rokmi, keď sme zakladali firmu, sme sa rozhodli, že chceme úplne iným spôsobom sa pozrieť na spôsob vŕtania, aký bol doteraz, lebo keď sa pozrieme na posledných 100 rokov, tak reálne v tomto priemysle nenastala nejaká zásadná zmena, nejaká revolúcia. A pritom v iných priemysloch sa to udialo, čiže lietanie a nehovorím o komunikáciách IT. A my sme hľadali spôsob a cestu, ako sa to dá robiť úplne inak a rýchlejšie a samozrejme podstatne lacnejšie. Lebo to, čo bol ten hlavný motív, do ktorého sme išli, bol spôsob realizácie geotermálnych projektov, ktoré boli možné tak ako na Islande, čo človek vidí realizovať aj u nás. No a potom my sme vlastne urobili taký dosť hlboký prieskum, že čo vo svete sa urobilo a boli aké pokusy. No a postupne sme zužovali tie technológie, tie kandidátske, až sme vo finále skončili u elektrickej plazmy. A keď to tak porovnám, že čo to znamená, taký ten rozdiel, keď človek aj normálne doma vŕta do steny, tak vie, čo to znamená, keď je veľmi tvrdý betón a tak ďalej, ako treba tie vŕtaky prípadne často vymieňať. A toto presne je to, čo je tá nevýhoda dnešných vŕtacích technológií. To je spôsob vŕtania, ktorý vlastne sa otupuje ten vŕták a treba ho pravidelne vymieňať a tým pádem je to drahé. A keď to porovnám k tomu, čo my robíme, tá plazma, si predstavte niečo veľmi horúce, čo ten materiál dokáže nielen taviť alebo vyparovať dokonca, ale dokáže ho aj za seba rozbiť na marné kúsky. A keď to tak porovnáme, je to niečo ako v Star Warse napríklad, že máme tie klasické oceľové meče, ktoré sú ťažké, treba ich brúsiť, je s tým kopec roboty. Ale ten Jedi, ten meč, tak ten je veľmi horúci a keď tým človek niekde trestne, tak sa to rozsype. A toto je zhruba tak úplne laicky povedané, aký je tam rozdiel pri týchto prístupoch. No znie to úplne zázračné, ale kde sa to dá využiť? V akom priemysle napríklad? Ako som spomínal, pre nás tá prvotná motivácia bol vyslovene obnoviteľné zdroje cleantech. Čiže my sme boli pomerne fascinovaní tým, ako to funguje na Islande alebo v iných krajinách, kde reálne sedia priamo na vulkánoch alebo tých tektonických zlomoch. A sú schopní len navrtať 2-3 kilometre a majú také teploty, z ktorých vedia potom vyrábať stovky megawattov. Čiže tam sa reálne hýbeme vo výkonoch, ktoré sú porovnateľné ako jadrové elektrárne. A toto sme sledovali, že u nás to možné nebolo, pretože na to, aby sme získali takúto teplotu, treba ísť podstatne hlbšie. Hlbšie je tým, myslím, 7-10 kilometrov, čo sú reálne finančne dnes nerealizovateľné projekty, pretože to ide až do desiatok miliónov a tá návratnosť je nekonečná, bo veľmi dlhá. Takže my sme sa snažili práve nájsť spôsob, ako vlastne zrealizovať technológiu, ktorá toto dokáže obísť a vlastne jednoducho povedané vie urobiť Island kdekoľvek na svete vrátane u nás. A to je tá geotermia. Ale potom my sme zistili po prvých 4-5 rokoch výskumu, kedy fakt ten úvod bol základný výskum, fyzika plazmy. Vôbec sme hľadali vo svete patenty a nejaké štúdie a univerzitné práce, kde sa vieme od toho odpichnúť. A postupne sme prišli k prvému nejakému prototypu, ale zistili sme, že problém v tej geotermii je taký ten praktický, že je tam pomerne málo firiem, nejakých, ktorí by nám vedeli pomôcť aj inžiniersky a skúsenosťami. A naopak v tom vrtnom priemysle dnes 99% vrtov je v ťažobnom priemysle ropy zemného plynu. Takže my sme zhruba pred tými 4 rokmi preorientovali na seba prvú aplikáciu, ktorá vie byť najskôr práve do tohto priemyslu ropy zemného plynu a je to uzatváranie vrtov, čo je pre nás paradoxne, alebo našťastie je to taká čistá aplikácia pre oil and gas, čiže nepomáhame
ťažiť tú ropu nejak vo veľkom, ale naopak uzatvárať vrty. No a to je tá cesta, ktorú sme si našli, že cez ten zabehnutý priemysel, kde máte partnerov, s ktorými viete spolupracovať na vývoji technológie, vedia vám pomáhať rôznym spôsobom, tak dojsť vlastne k tomu cieľu a potom to zrealizovať aj pre geotermiu. Áno, vy ste spomenuli, že táto technológia je efektívnejšia, je lacnejšia ako tá, ktorú poznáme, ale je napríklad aj šetrnejšia k životnému prostrediu? No, už len, keď som pri tom, to už len tým, že dokážeme niečo zrealizovať pri zhruba podobnom výkone a spotrebe energie oveľa rýchlejšie, tak samozrejme už to hovorí, že áno, je. Ale ten cieľ, ktorý je ten hlavný, nie ani ten spôsob tej technológie, ale ten cieľ. Čiže to, keď dokážeme navrtať za cenu, povedzme, ako je dnes 4 km, navrtať do 80 km, tak umožníme tým otvoriť zdroje pre geotermiu, ktoré sú nie v jednotkách megawattov, ale v desiatkách, stovkách megawattov. Čiže to úplne taký ten zásadný rádový posun, ktorý dokáže potom samozrejme cieľovo šetriť prostredie, pretože toto je aj leitmotív, aj prečo sme začali, že je to vlastne zdroj energie, ktorý je tu prítomný stále 24 hodín, čiže nezávisle od toho, či svieti slnko, či padá dáž, či je vichrica, či je nejaký orkán. Ono to funguje stále v noci a tým pádom viete sa na to spoľahnúť. A to je ten zásadný rozdiel, čo tu stále chýba v tom mixe obnoviteľných zdrojov, ktorý my sme si dali ako cieľ vlastne dostať tam, kde dnes to nie je možné. Vy ste raz pekne povedali, že ste si sami vymysleli technológiu, ktorá tu ešte nie je. Aj sa vám to podarilo, ale tá cesta určite teda jednoduchá nebola. A bolo aj pár tých údolí smrti určite. Povedzte, ako sa dá vlastne toto celé vydržať? No, podľa mňa prvé, čo je, a čo je najdôležitejšie, je mať správny tím a ľudí okolo seba. A teraz myslím jednak aj samozrejme práci, alebo tam, kde to realizujeme, ale aj doma potom, lebo človek niekedy fakt príde zúfalý, keď sa niečo nedarí už nejakú dobu a treba sa vedieť tak nejak opäť nabiť. Ale keď ideme k tomu, že ako fungujeme aj z hľadiska fakt už keď budem to dlhšie obdobie tých aj úspechov, ale neúspechov, väčšinou tých neúspechov je na tej ceste viac, len nie sú také viditeľné. Ono väčšinou potom tie firmy, aj keď sa podarí niečo, aj tie technologické firmy, tak oslavujú tie úspechy a tie vidieť v médiách. Ale reálne, že sa treba vedieť poučiť a prípadne aj doplniť tým o ďalších ľudí, ktorí vedia pomôcť nejakými úskaliami, či už je to technologické, alebo prípadne nejaké vzťahy s partnermi, ktorých nevyhnutne potrebujeme, aby sme tú technológiu vedeli dotiahnuť do praxe. Takže vždy to bolo o niečom inom, niekedy to boli interné vplyvy, čiže keď sa niečo napriek všetkej snahe nepodarilo alebo opakovane nepodarilo, no a niekedy externé, čiže sme na trhu investičný svet, svet ťažobného priemyslu, ktorý zažíval pomerne ťažkú krízu. A že sme museli nájsť inovatívne nejakú inú cestu, lebo inak by sme tu už dnes neboli. No a ako sa hľadajú investori pri takýchto projektoch? Lebo pravdepodobne na Slovensku to asi také jednoduché nebude. No, je to tak, ako hovoríte, lebo nie je typické na Slovensku zatiaľ ten trh sa rozvíja a rastie, ale takéto projekty, také tie rastové, dlhodobé infraštruktúrálne projekty nie sú úplne typické pre startupovú komunitu, ktorá si myslím hlavne za posledných 5 rokov zaznamenala výrazný posun. Je tu kopec akcií, sú tu investičné fondy, ktoré vedia pomôcť takýmto začínajúcim hlavne IT alebo komunikačným podnikateľom. V tom našom prípade, že ideme do energetiky, tie časy, ktoré a tie hodiny vnútorné, ktoré tam sú úplne inak nastavené, sú to roky, tam už len objednanie nejakej infraštruktúry, keď už máte všetko pokope pripravené, trvá niekedy rok a viac, rok a pol, kým dostanete tú dodávku, čiže je to o vytrvalosti a nie je to pre všetky typy investorov, čiže my sme našťastie aj na Slovensku, aj v úvode sme našli niekoľko ľudí a potom neskôr aj spoločnosti, ktoré sa do toho zapojili a pomohli nám. No a od roku 2013 sme tieto aktivity výrazne rozšírili do zahraničia. Čiže jednak sú to vrtné spoločnosti, s ktorými spolupracujeme a ktorí sa postupne ku nám pridali a zároveň aj potom súkromní privátni investori, ktorí boli ochotní a sú ochotní do toho vlaku naskakovať. A našťastie, čo je dobré tým, že už sa blížime postupne k testovaniu a k trhu, tak je to o niečo jednoduchšie hľadať investorov, lebo keď prídete za niekým, že chcete o 7 rokov ísť na trh, to už je veľmi dlho. Uh-huh. Ale keď už sú to 2 roky, už tá debata je iná. Vy hovoríte, že teraz idete, alebo spolupracujete už s vrtnými spoločnosťami a ja som čítala, že pomaly idete uzatvárať ropné vrty v Severnom mori. Je to tak? No, to je naša prvá cieľová aplikácia. Uh-huh.
Čo som spomínal, to bolo vlastne práve v tom roku 2014-15, kedy sme začali intenzívne komunikovať s priemyslom a boli sme schopní ukázať prvý malý prototyp túto devinskej novej vsi, tak lebo priemysel až tak nezaujímajú nejaké papiere, patenty a tak ďalej, oni potrebujú vidieť niečo, že funguje. Tak tam sme začali identifikovať vlastne, čo s tým Star Warsovým mečom je vlastne možné a nás to samých prekvapilo, lebo poviem úprimne, my sme ten priemysel nikdy ako nejaký cieľový nemali, tak sme našli tam okolo 15 rôznych aplikácií a od roku 2015 sa intenzívne venujeme práve tomu, aby sme dotiahli takéto menej, úvodzovke, menej náročné na trh a postupne zozložiťovali tú aplikáciu a vedeli potom ísť aj na tie aspekty alebo tie aplikácie, ktoré sú veľmi náročné aj finančne. Čiže to uzatváranie vrtov zrovna bola taká koincidencia, že sme dokázali na niekoľkých testoch preukázať, že to funguje nielen na skalu alebo horninu, ale aj na rôzne tie rúry, ktoré sa tam nachádzajú, cement a tak ďalej. A tým pádom my vieme tie vrty vyčistiť. A to je základ toho uzatvárania vrtov, kde oni potom dajú cementovú zátku a až tedy môžu ten vrt opustiť. Čiže je to niečo, čo má zabrániť aj do budúcna dlhodobo takým incidentom, ako bol Deepwater Horizon v Mexickom zálive, ktorý nebol presne z týchto dôvodov, ale pre ten priemysel odvtedy je to nočná mora. Ale predsa len vaša pôvodná vízia, ktorej sa vy stále držíte, je tá geotermálna energia, kam sa chcete dostať. Skúsme ešte na záver, aspoň krátko, hoci tu o tom hovoríme prakticky celý čas, čo by to ľudstvu mohlo priniesť a teoreticky váš nejaký odhad alebo vaša vízia, kedy by to mohlo byť? No, z tohto pohľadu pre nás, začnem od konca, ten časový parameter je, že my zhruba náš plán, ktorý je to 2 roky potom, ako prídeme na trh s touto prvou aplikáciou, kde už vlastne riešime partnerov na testovanie prv na suši, potom na mori a tak ďalej. Ten prekryv medzi tými aplikáciami je možno 70-80%, čiže preto aj vlastne sa snažíme najprv prísť niečím, aby to fungovalo, získalo to takú kredibilitu na trhu. No a následne potom to vieme zrealizovať. To, čo z toho môže byť, čo je na tom perfektné na geotermii, že nie je to nejaký úlet. Stačí ísť na Island, do Indonézie, do niektorých oblastí na svete, napríklad severne San Francisco, oblasť Geysers, je to národný park, kde sa nachádza niekoľko takýchto relatívne na plochu malých elektrární, ale generujú 800 MW. To sú dva bloky jaslovských bohuníc a dodávajú vlastne energiu do severného San Francisca. Čiže toto sú veci, ktoré sa dajú vidieť, čo sa s tou geotermou dá všetko spraviť, keď je dostupná. Tá obrovská výhoda, čo tam je, oproti iným zdrojom obnoviteľnej energie, je to, že nepotrebujete záložné zdroje. To funguje stále, kontinuálne. Vy si to viete viac menej škálovať, kedy je odber väčší, menší. A viete fungovať, v podstate odhady sú na asi 5-6 miliard rokov. Čiže z nášho pohľadu je to nevyčerpateľný zdroj. No a preto sme sa na tú cestu dali, lebo ten Island chceme vlastne vedieť skopírovať v prvom rade aj tu, na Slovensku, v okolí, ale dá sa povedať v každej krajine, lebo tá klíma a tieto problémy sú globálne. To nie je len problém jednej krajiny. To je pravda, je to úplne úžasné, tak ja verím, že to bude čím skôr. Pán Kocis, ďakujem vám za rozhovor a nech sa vám darí. Vám ďakujem veľmi pekne. Pekný večer ešte. Aj vám, všetko dobré. Rozprávala som sa s Igorom Kocisom, zakladateľom a riaditeľom firmy GA Drilling. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám ešte pekný večer.